Milí diváci, recept číslo 3 má veľmi zaujímavý názov. Volá sa džumbierovka. Aj tvar pekný. Neraz ste to síce pod džumbierom, lebo tam nedávajú síce české zázvorníky, Ale vyzerá to ako samorast. vyzerá to ako samorast. Ale je to veľmi dobré. Je to džumbier. Je to jedno z najstarších korenín, sušenú ju poznajú v sušenom stave a veľmi fajn aj na trávenie, ale teraz vlastne začneme rýchlo robiť, pretože chceme k tomu... Je to omáčka, ktorú možno použiť ako pikantnú omáčku, kde preniká tá fantastická chuť zázvoru, džumbieru. Je to ku všetkému, ale my to spravíme, je to aj k číne. A my spravíme slovenskú činu z naklíčenej zeleninky. Výborne. Takže teraz tento džumbier, český zázvor, anglický ginger, to má blízko k sebe, použijeme v takomto stave, nie v sušenom. V takomto stave dokonca ho nebudeme ani čistiť, lebo to by veľmi dlho trvalo, tie všelijaké pahýle. Ja ťa poprosím, sa rozdelíme, ja ho idem rozmixovať a teba by som poprosil obľúbenú cibulku. Dobre? Teraz sľubujem, pôjde mi to lepšie. Výborne. Takže ty si už domixoval, ja mám pokrájanú cibulku. Čo budeme robiť ďalej? Poprosím ťa, keby si ju do zlatova, či do zlatista osmažil. Áno, to nám Ja vyhovuje. sa pustím do cesnaku. Tak. Takže hovoríš, že do zlatista mám upraviť Áno, cibulku. do zlatista. Výborne, lebo to nám vlastne bude korešpondovať s tým, že budeme do tohto jedla používať práve nátierku Veto Gold. Áno, lebo to je ďalšia z natierok, ktorú možno tepelne upravovať. Takže využívame, aby tá omáčka, ktorá je univerzálna, nielen pre Ona čínske jedlá. obsahuje také zaujímavé prvky. Veto Gold je rastlina nátierka obohatená o slnečnicový lecitín. No, takže doteraz sme robili natierky pre žalúdok a teraz robíme na hlavu. Lebo lecitín v podstate navracia pamäť. To je niečo pre nás. Preto ho robíme bez receptov. Áno. Okrem toho je to fantastický emulgátor, keď si prečítaš lecitín je v čokoládach a tak. Nahrádza klasické vajíčko ako na vytváranie emulzií, čiže lecitín je veľmi dôležitá ingrediencia. A celkovo detoxikuje organizmus a dokonca som počul, to je zaujímavé, to by mohlo zaujať aj mužov, dokonca detoxikuje a čistí pečeň. Ale dokonca športovcom sa to odporúča. Čo povedal Verich o tej pamäti? Keby som si pamätal. Nie. Povedal, že blbí si pamatujú, lebo majú čas, ale múdri nie, pretože musia vymýšľať. Á, to je pravda. Takže je to predovšetkým pre múdrych. Múdri ľudia vedia, že musia lecitín. Ty si zapamätáš tento recept na záver? No dúfam. Je dôležité, aby až keď diváci. to ochutnám, čiže dáme teraz. Áno, dali sme cesnak do tej cibulky. Áno. Dáme zázvor. No, teraz ho. Bude stačiť? Áno, zatiaľ bude stačiť. Takže tu zmes s tým džumbierom, Áno. zázvorom sme dali do cibulky a Teraz to trošička opražíme. Áno, ešte chvíľočku. Ja si pripravím zatiaľ pretlak. Pretlak bude paradajkový. Paradajkový. Môžeme? Môžeme. Dobre, rozmiešaj to. No a už cítim nádherne ten džumbier. A môže sa dať cukor, ale ja dávam kukuričný sirup. Vyzerá to ako bezfarebný meč. Indické, že je to sladké a pritom pikantné. No, tak to mám rád. Dobre. No a už to len rozmixujeme. Dobre. Výborne. Výborne. Dobre, a teraz zlatý klinec programu. Veto Gold. Veto Gold, ktoré nám to zjemní. Tak, celý čas o ňom hovoríme. Vidíš, doteraz sme ho nepoužívali a takmer sme zabudli. Ale keď si z neho dáme takúto porciu, tak by sme to mali mať s hlavou v poriadku. 2 lyžičky? Dobre, to stačí. Áno, Stačí. 2 lyžičky. Do večera. Takže môžem, áno? Áno.
Je to teplé, no nemalo by to byť až tak teplé. Ak niečo chýba, dochutíme. Ja si myslím, že je to akurát. Je to jemne štiplavé, jemne pikantné. A Je to trošku sladké. Veto to zladilo. Nič tam nechýba. Nie. No A dochádza tam aj tá pikantnosť. Áno, áno. A je tam cítiť ten ďumbier, podľa ktorého sa to celé volá. Nevieš si spomenúť, že sme už 4. veto s lecitinou mali? Áno, nie, štvrtý. Recept číslo 4. Počítať som nezabudol. Tento recept sa volá klíčky z tofu. Alebo tofu s kličkami a predovšetkým ideme využiť to, že tie veta majú ešte jednu výhodu. Teraz nevolá sa to použijeme- už veto, volá sa to palma. Konečne pod palmou. Maslová chuť. Neprekáža, že sa môže na tom aj vyprážať a že sa môže tepelne spracovať, takže to zneužijeme, využijeme. A treba povedať, že už ten názov palma maslová chuť hovorí o tom, že naozaj má výraznú, vynikajúcu maslovú chuť. To znamená, že sa môže používať ako natierka na chlieb namiesto masla. Vôňu, arómu má dobrú maslovú. Naozaj je to tak. Vitamíny A a E. Áno, najviac Takže ťa obsahujú. poprosím, daj troška do voku, nech sa nám to rozpustí. Ja začnem krájať tofu. Takže namiesto oleja budeme používať palmu maslovú. Tak. Stačí bohate. Stačí, dobre. Áno. Tak. Hneď tam dáme prvé kúsky tofu. Medzi tým nakrájame tofu na takéto A veľmi dobré kocky, tofu, tak. musíme povedať. udené. Udené. Dobre, pretože ho vyrábam ja. Vyzerá ako oštiepok. A veď aj chutí ako oštepok. Naozaj. Že? Nesmú sa to dozvedieť slovenskí bačovia, lebo Začnú namiesto z oviec country a ovce, chovať soju. Soju budú. No, pestovať, tak. A teraz sa najprv osmažíme to tofu, dobre, tak Dobre, ja to budem miešať. do viditeľ, aby troška stmavlo. Dáme tam o chvíľočku, lebo ako sme zistili na trhu, ešte tých vitamínov nie je toľko, tak sme si dali naklíčiť. Dali sme si naklíčiť Takže parapetové tonikum sa použije. niečo z parapetového tonika, čiže dobre naklíčený hrášok, to je akoby čerstvý, naklíčená soja a naklíčenú šošovicu. Áno. Všetko z veľmi zdravé veci. Veľmi zdravé veci, ale najprv musíme dokončiť to tofu. Samozrejme môže byť korene podľa vlastnej voľby, toto je korene, ktoré vyrábam sám. Ešte? Ešte trošku. Má peknú červenú farbu. Áno, dobre, fajn, zatiaľ stačí. Takže teraz sa vlastne dostávame opäť do Ázie. A popri tom s palmou. S palmou. Toto je sojová omáčka. Áno, dáme trošička, nech sa odparí potom. Dobre. Čiže sojovú omáčku sme dali. Výraznú chuť. Teraz to necháme troška odpariť. Tofu máme nádherne hnedé. Už začneme dávať naklíčené strukoviny, s tým, že na tom trhu som sa bol pozrieť, ešte toho jarného tam okrem vňatí moc nie je. Dobre je ho predtým blanžírovať jemne, dať do vriacej vody aspoň tak na 5 minút, aby zase, lebo tie kličky sú tam najzdravšie, tak teraz hrášok dáme. Hrášok. Dobre. Dobre. Takže to je stále z tvojej parapetnej dosky. Áno, áno. Je to najjednoduchšie, troška si dať naklíčiť veci a zbavujú sa škrobov, vzniká tam strašne veľa vitamínov. To je taký malý zázrak. Voda stačí na to, aby tá chemická fabrika v každom zrniečku začala pracovať. Voda dokáže zázraky, len ju musíme správne používať. Šošovica. Šošovica naklíčená, tá je fantastická, aj takto je iba surová, je výborná je. Dobre, trošička to podlejeme tiež vínkom. Máme ho tu. Tak. Pardon. Ej, ty božími darmi nešetríš. A chvíľočku, veľmi krátko to necháme dusiť a za ten čas sme si namočili do teplej vody rýžové slíže. Rezance alebo slíže. Ktoré si tak skrátime troška. Teraz si sa dostal k holickým prácam. Tak.
No, mňa vždy podľa hrnca, Tí zase to je Číňania podľa mysli. nosili taký ten cop. A takto im ho strihali zrejme. Tak, No, bude nám to tam stačiť, nie? stačí. Nakoniec môžu to byť aj také čínske špagety. Tak, Nech to má aj európsky šmrnc. výborne. Výborne. Tak, a teraz tam dáme rezance. No a teraz to už bude vyzerať ako slovenská Čína. Klíčky z tofu a rezancami rýžovými. No a teraz to už len musíme dobre dovariť. Áno. Nech sa spoja tie chute. Spojili sme slovensko-čínsku kuchyňu. V podstate máme tu klíčky, máme tu čínske rezance, máme tu tofu, máme tu palmu maslovú. No a tu spojíme Ešte? dva výrobky V jednom z Veto Gold, ktoré je vlastne v omačke, tu ktorú ukážeme. možno To je tá použiť aj na ďumbierovka. túto Čínu, ďumbierovka. To je tá ďumbierovka. A je tam ďalší medzinárodný rozdiel, lebo tam je skôr indická kuchyňa, čiže slovenská, indická, čínska, No, indická, čínska, ale v obidvoch sú slovenské komponenty. iba slovenské Tak. komponenty. A navyše, tu ako sme spomínali, je palma maslová a tu Veto Gold. Ako vidíte, milí diváci, my máme v tejto chvíli už uvarené dve jedlá, ktoré teraz spojíme. Toto ešte raz sú, alebo boli klíčky z tofu a v tejto chvíli sú to ďumbierovka. s omáčkou ďumbierovkou. Tak. Nech sa páči. Je to slovenské, je to bez paličiek. Ďumbier je v tom, je to typický názov slovenského vrchu. A ja, hoci nepochádzam spod Ďumbiera alebo spod Krýváňa, ochutnám. A zdraví ten vrch zdoláš. Tak. Neviem, aké citoslovce by sa hodili k tomuto jedlu. Zopakujem z minulosti. Vynikajúce. Som rád. Milí priatelia, dnes sme vám priniesli naozaj 4 recepty. Myslím si, že každý stojí za to, aby ste ho vyskúšali. My už teraz budeme len dojedať a vy samozrejme doma, keď si navaríte. Ja pevne verím, že to dlho trvať nebude, že sa k našim receptom čoskoro dostanete a ja vám sľubujem, že my s Mirom Polakovičom na budúce prídeme znova. Zatiaľ dovidenia. Dobrú A dobrú chuť. Tak.